Keď čaute u druhej časti tejto mapy, možno budú menšie lagy, lebo to hneď robím hneď potom. Skoro hneď. No, môžete vidieť práve. A rozhodol som sa, že na tejto mape, no na tomto dieli, by som vám chcel ukázať, že jak funguje tu many items. Takže to môžete takto vidieť. A ja si zohrám iba takto. Takú malú výzbroj, aby tá láva toľko neuberala a aby som skákal predsa v štýle. Ako ste si mohli všimnúť, nemám skin, ktorý ani nemávam. Vidíte, teraz mi to skoro nič neuberá, takže to chvíľu potreba. Takže ja si dám dole. Tak. Nemám ešte originál Minecraft, ale pracujem na tom, aby som ho mal. Takže pokiaľ chcete, napíšte mi do komentárov, že kde sa dá kúpiť okrem Minecraft forum, nie Minecraft forum, Minecraft.net, tam ja kúpovať nechcem. A pokiaľ už áno, tak mi aspoň napíšte, že koľko sa za to platí. Koho by zaujímalo, že koľko mám, jaký mám vek, že keď som určoval henta, tak mám 12 a Minecraft hrávam tie 2 roky, ale rád by som sa aj nejaké tie nové veci naučil, napríklad redstoneom, ten mi to nikdy nešlo, ideme čistým spôsobom. Ten som sa nikdy nenaučil, zdá sa mi moc dôležitý. Akože tie základné veci by som aj vedel. To sa na mňa naštve, keď použijem jedenkrát blok. Dúfam, že nikto, lebo... dokázal. To sa nauč. Jedenkrát blok, prosím, tak jeden tak blokov. Čakajte. Čo len takto. Ale to budem používať v nutných prípadoch. Ale ako? Práve sa mi konvertuje ešte prvé video. Tak preto mám také laky menšie. Čakajte. Pozrieme sa, že koľko to tu nie. Koľko toho máme spracované. Dobre. Za chvíľu toto bude na YouTube toto prvé. OK, dúfam, že sa na mňa nenahnevate. Keď si tam položím jeden blok. To je prvý. A dúfam, že aj posledný. Pane, ja fakt nie som jumper, dobre. A to poraduje z toho. Prečo som zrazu, lebo začal robiť také mega jumpy. Počkajte, teraz nechcem blok. Mám pocit, že to je kvôli tomuto. Áno, je to kvôli tomu. Takže ja si zoberiem diamantový krompáč. Ja tam skočím a dám to preč. Aha, ono sa to dá skákať aj s malým jumpom. A ja vždy všetko skáčem s veľkým. No tak toto sa napríklad neskáčem. No nič, toto bude dlhšie video, lebo táto ťažká je fakt ťažká. Aha, už som pochopil, takže bude stále ťažká. Čo by som vám tak hovoril, keď už natáčam? Ja aj do popisku dám ešte svoj channel na Facebooku, čo som si vytvoril. Ale ešte nemám stránku svoju a Skype, keby ste si ho pýtali, tak dúfajte ďalej, ja vám ho nedám. Ešte by ste ma tam opruzovali. Toto malo byť iba na 1.3, ale ja som na 1.5 a ako môžete vidieť, mne to úplne bezchybne funguje, takže nemusíte sa báť, že toto vám nepôjde. Aha, to musím spraviť.
že vám toto nepôjde, napríklad keď máte jednu pečku, chvíľu vám to akože potreba, keď sa to pramení, že sa to má spamätať, ako keby, že hráte na jedna pečke a ne na jedna trojke, jedna v dva pečke a nie na jedna dva trojke. Jo. Ne. Kamarádi, ale mňa už to nebaví, ja sa aspoň do polky preletím, lebo ja to nedokážem. Ja si dám iba sem. A iba raz, lebo ja to nedokážem. Ja som strašná. To nemyslia vážne. To nemyslia vážne. To nemyslia vážne. Aha, oni to myslia inač. Tak ešte raz. Posledný krát. Úplne posledný krát. Úplne posledný krát to robí. No. Čakaj mi sa ešte. Mal som po... OK. Ne. Prosím. Prčec. Ja použijem svoju výbavu, lebo mňa už to nebaví. Takže. Týram. Vidíte, ešte sám si robím parkour mapu, kvôli vám. Ja. OK, teraz už to zvládnem. Nezvládnem. Stojí. Prečo tu? Akurát. Dobre. Mám to zlaté jablko. To není podvádzanie, iba sa potrebujem nutne nájsť zlatého jablka. Jo. O chvíľu som späť. OK, čaute pri pokračovaní videa. Pre vás to bola chvíľa, ale pre mňa to bolo dobre dlho. Neviem, prečo ma to nič. Pre vás to bola chvíľa, ale pre mňa to bolo... Pardon. Dobre dlho. Takže... Ideme sa do toho pustiť, dokončiť túto mapu a... My už... Mám u tejto prekliatej mapy pokoj. Ne, už ma... Čo to bude ťažké. Teraz si idem zojať iba zlaté jablčko. Dobre, jump. Jo. No. Ďakujem, ale radšej to jumpnem. Že by sa to dokázal, ja som to možno... OK, chlapci, ja s tým končím, ja som bol na konci. Predstavte si, že som to práve preskákal. No a ešte to nemám. Ešte sa tu musím vyspať. Predstavte si to, že ja sa tu musím uložiť aj checkpoint, takže už nebudem podvádzať. A do prčec. Čo to je? Aha, už chápem. Vyspíne. Ne. To čo to? Počkajte, ja si zapnem hudbu. Pardon, to neplní vždycky, je to mi robí stoječka. Škoda je príjemná hudba. Ne! OK, takže toto video bude na tej časti. Tretia časť vyjde o trošku neskôr. Dneska už fakt budem končiť.
som nerátal, lebo chcem si dať zahrať. Nie svoj server, nebojte sa, ale server, ktorý nebude ovládať, nebudem robiť zadarmo reklamu. Čo som mal? OK, posledný pokus, pri tomto nebudeme kecať. Nepadol som do hlavy. Dobre, takže tuto sa s vami ja lúčim a takže čaute, plné si hlago, čaute, takže uvidíme sa do ďalšieho videa.